Tak poďme na to. Skúsme si predstaviť tú dobu. Prvá svetová vojna sa skončila, staré ríše padli a zrazu z toho popola sa zrodilo Československo. Nový štát, nová sloboda, obrovská vlna energie. A pre slovenských umelcov to bol hotový tvorivý výbuch. Z ničoho nič mohli experimentovať, hľadať nové cesty, robiť veci, o ktorých sa im predtým ani len nesnívalo. Poďme sa spolu pozrieť na túto neuveriteľnú explóziu slovenskej poézie. A presne táto otázka tak nejak visela vo vzduchu. Viete, po takej obrovskej traume, akou bola vojna a zároveň v takej eufórii z nového začiatku, čo má vlastne poézia robiť? Má hľadať útechu v Bohu? Alebo oslavovať ten nespútaný, surový život? Či sa má ponoriť do temných zákutí duše? Alebo má dokonca burcovať k nejakej politickej revolúcii? No, odpovede na tieto otázky boli dramaticky odlišné a práve vďaka ním vznikla tá fascinujúca a pestrá mapa slovenskej literatúry. Prvý veľký súboj sa odohral priamo v jadre ľudskej skúsenosti. Na jednej strane stáli básnici, ktorí sa obracali do svojho vnútra, k Bohu, k večnosti, a proti ním na druhej strane stáli tí, ktorí sa s plnou vervou vrhli do víru života so všetkou jeho nespútanou energiou. Táto tabuľka to ukazuje úplne dokonale ten základný rozkol. Katolícka moderna, tá sa sústredila na spásu duše, hľadanie niečoho, čo nás presahuje. Jej tón bol taký tichý, meditatívny, duchovný. A potom tu máme vitalizmus. Totálnu explóziu radosti z tela zo surovej existencie z tej nespútanej energie. Jeho tón bol hlasný, optimistický a oslavoval každý jeden prítomný okamih. A tuto cítime úplne jasne. Rudolf Dillong, ktorý bol sám kňazom, tu opisuje svoju kláštornú celu. Je to priestol absolútneho minimalizmu, kde všetko materiálne musí ustúpiť jedinému cieľu – spáse. Cítime to ticho, tú kontempláciu, to odovzdanie sa niečomu vyššiemu. Toto je poézia stíšenia. A teraz, bum, absolútny kontrast. Toto je Jan Smrek a jeho vitalizmus v plnej, neskrotnej sile. Žiadne ticho, žiadna cela, sú tu cvalajúce kone, surová sila, chaos a neprekonateľná živelnosť. Básnika nezaujíma nejaká spása v budúcnosti. On oslavuje silu života, ktorá je tu a teraz, aj keď je divoká a možno až deštruktívna. Aký neskutočný rozdiel v pohľade na svet, však? Lenže, samozrejme, nie všetci zdieľali ten Smrekov optimizmus alebo Dillongovú vieru. Iná skupina básnikov sa úplne odvrátila od vonkajšieho sveta a vydala sa na cestu do oveľa temnejších a neprebádaných území. Do vlastnej mysle, plnej pesimizmu a podvedomých snov. A tu na scénu vstupuje neosymbolizmus. Ak bol Jan Smrek stelesnením optimizmu, tak jeho presným protipólom bol Emil Boleslav Lukáč. Jeho poézia bola presiaknutá smutkom, tragikou, filozofickými úvahami. Ale on tie pocity nepomenoval priamo. Namiesto toho používal viacvrstvové symboly, ktoré mu dovolovali vyjadriť aj tie najzložitejšie a najbolesnejšie stavy duše. No surrealisti zašli ešte ďalej. Tento smer, ktorý k nám prišiel z Francúzska, chcel úplne obísť rozum a logiku. Ich kľúčová metóda – psychický automatizmus. V podstate si to predstavte tak, že básnik len zapisoval prúd myšlienok presne tak, ako mu prichádzali z podvedomia. Bez akejkoľvek cenzúry, bez úprav. Cieľom bolo odhaliť tú skutočnosť, ktorá sa skrýva pod povrchom nášho racionálneho sveta. A ako taká poézia vlastne vyzerala na papieri? No, bola absolútne revolučná. Žiadne rímy, žiadne pravidelné strofy, často dokonca chýbala interpunkcia. Básnici tvorili také zvláštne snové obrazy pomocou tzv. Genitívnych metafor. Proste bolo to umenie, ktoré sa programovo a s radosťou spieralo všetkým tradičným pravidlám. Lenže umenie nemuselo byť len o tom vnútornom svete jednotlivca. Pre ďalšiu, veľmi vplyvnú skupinu básnikov malo oveľa naliehavejšiu úlohu – zmeniť spoločnosť. Áno, títo básnici, známi ako davisti, boli presvedčení, že umenie musí byť politické, že jeho úlohou je bojovať za práva pracujúcich a slúžiť revolučným ideálom. Taký ten koncept umenia pre umenie bol pre nich úplný prežitok. Umenie podľa nich muselo mať jasný spoločenský účel a byť zrozumiteľné masám.
Združovali sa okolo časopisu DAV, ktorého názov bol vlastne akronymom mien zakladateľov. Ale ten najdôležitejší básnik tejto skupiny bol bez pochyby Laco Novomeský. Práve on dokázal úplne majstrovsky spojiť avantgardnú formu s hlbokým sociálnym cítením a v podstate tak položil základy modernej slovenskej angažovanej poézie. Dobre, doteraz sme sa bavili hlavne o tom, o čom básnici písali. Ale rovnako dôležité bolo aj to, ako písali. Niektorí sa totiž rozhodli, že tá najväčšia revolúcia sa neodohrá obsahu, ale v samotnej forme, v zvuku, v rytme, v hudbe jazyka. A tak sa zrodila čistá lyrika. A teraz, toto je naozaj radikálna myšlienka. Predstavte si, že báseň vlastne nemusí dávať zmysel. Dôležitá je jej eufónia, jej ľubozvučnosť. Slová sa vyberali nie pre svoj význam, ale preto ako znijú, ako spolu vytvárajú melódiu a rytmus. Forma tu úplne zvíťazila nad obsahom. A jedným z hlavných nástrojov čistej lyriky bola zvukomalba. Všetci to poznáme však, je to použitie slov, ktoré napodobňujú reálne zvuky. Ale medzivojnoví básnici to posunuli na úplne inú úroveň. Nešlo im len o jedno slovíčko, oni sa snažili vytvoriť celé zvukové krajiny pomocou veľmi starostlivého výberu a opakovania hlások. Pozrime sa na tento dokonalý príklad. Duní Dunaj a vlna za vlnou sa valí. Skúste si to povedať nahlas. Naozaj, cítite to dunenie? To opakovanie tvrdých hlasok d a n v kontraste s tým mäkkým l vytvára takmer hmatateľný zvuk valiacej sa vody. Nemusíme si tu rieku len predstavovať, my ju vďaka zvukomalbe doslova počujeme. A toto je už absolútny vrchol experimentu. Báseň Vincenta Šikulu Vtáky je zložená takmer výhradne zo zvukov vtáčieho spevu. Tu už význam úplne ustúpil hudbe. Je to čistý zvuk, čistá melódia. Dokonalá ukážka toho, kam až sa dá zájsť pri experimentovaní s formou poézie. A teraz si to predstavme. Všetky tieto smery, od zbožnej poézie cez oslavu života, od politickej angažovanosti až po zvukové experimenty, toto všetko existovalo vedľa seba a vytváralo neuveriteľne bohatú a pestrú literárnu scénu. No táto éra slobody a tvorivosti žiaľ nemala trvať večne. Táto časová os ukazuje, aké krátke, no zároveň neskutočne intenzívne to obdobie bolo. 30 rokov neuveriteľnej tvorivej energie. Ale po komunistickom prevrate v roku 1948 bol všetkému koniec. Zrazu existovala len jedna povolená, tá správna, socialisticko-realistická línia. Smery ako katolická moderná alebo surrealizmus boli označené za nežiaduce a násilne potlačené. Tá úžasná rozmanitosť jednoducho zmizla. A to nás privádza k záverečnej otázke. Medzivojnové obdobie nám ukázalo, že príbeh jedného národa sa skladá z mnohých, často protichodných hlasov, zbožných, vášnivých, smutných, revolučných aj hravých. A tá kľúčová myšlienka na záver znie: čo sa stane s našim chápaním histórie a vlastne aj samých seba, keď niektoré z týchto hlasov niekto násilne umlčí?